že náš večer má dramatický spád. Cítite to, máme moderátora spravodajstva už za sebou a ďalšia čerešnička na torte nás čaká. Ideme do kategórie redaktor televízneho spravodajstva. Tí sú tiež dôležití. Tí sú dôležití a teraz povieme to tak na rovinu. My dvaja so Saifom sme Bratislavčania. Ja mám polovicu rodiny z východu, mámu mám z východu, zvykli sme si, všetko v poriadku. A veľa východňárov ide do Bratislavy. No jasné, počuje, ale to je v pohode. To je v pohode. Ale aj v televíziách, koľko východňarov robí. V podstate takto vám povieme, milí diváci, teraz sa to dozviete. Ale sú šikovní, zaslúžia si to. Počkaj. Tam sú všetci východňari. Tým to ideš povedať? Áno. Všetci sú východňari. A tí, čo nie, no všetci sú východňari. A aby to nebolo počuť, tak ich dabujú. Áno. Áno, a teraz sa smejete, jasné, akože showbiznis sa smeje, ako hlúposť to vypotili, nie? Ale neoklamete divákov. Divák je múdry. Čiže teraz uvidíte vašich troch najobľúbenejších redaktorov spravodajstva v pôvodnom východňarskom znení. No a priamo pred štadiónom je Viktor Vince. Viktor, vedia už fanúšikovia futbalu, že si z Bratislavy? Odkedy si s kameramanom odišiel, nemáme od teba žiadne správy. Dobrý večer. To možno vás to prekvapí, bo i mne to prekvapelo, ale ja od včera hovorím plynule po východňarsky. Ja som s týmito chlopmi bol včera v karčme, hej? A chlopi, to co je toto? To co ste šalené? Chlopi, ja nie som keď vyzle to tým Titaniku, chlopi, však ja vyšílam. No, tak to sme vystajali. Patriku, ja ti tu v prímom prenoše hovorím, že už nevracím do tej Bratislavy a režisérovi to skazujem. Tu? Taj. Tak Viktor, drž sa tam a potom aspoň napíš. Že dneska bavíme s chlapcami na schovávačky. Vieme, že schovávačka je veľmi vážna vec, takže pojeme tam v prvom rade a... Sí, pána, som sebe bardzo dobrú skrýšu našla. No. Vieme, ako je to s Danicou. Zás bude na tom istom mieste. Zás s rozbitou hlavou presvedčať nás, že je madrac. Schovaná, neschovaná, ideme. Danica! Nie, tu nie je Danica, tu je madrac. Jeden veľký špinavý madrac. Aha, aký madrac, takýto madrac tu je. Tu nie som. Kde je Danica? Tá ja neznám, kde Danica. No, jasné. Táto nepláci, ste ani nepočítali, ani nič. Tak opác, čik, vyklepaná. Dobrá si bola, normálne sme ti uverili. Naozaj? To dajme ešte jednu. Ale budem žmuriť ja, hej? Som však kúšťok mala, ale už pohodze. Že mi stala taká vec. Sebe dávam lančmic s chlebíkom, hej, som še vyzul, no a tu zrazu z ničeho nič, taký chlapčisko, aj neznám, či Poľak alebo Slovak, zastran jeden mi normálne ukradnul moje trámky, tak ja keď zolapím, tak ho rozpúčim, však kúkajte na moje nohy, vypatrajú jak plánový klepaný rizek. A teraz co mi zostáva, ja musím ísť tam, kde išiel on tam hore. No, tá som sebe myšľal na krývaň. Nemáme lepší krývaň, alebo co? Ani koberec tu nemajú. Joj, z plánu som išiel. Do Marie ešte to ísť s krývaňom. Dzivčatá, nevideli ste moje trámky? Také čarné, nebar zdrahé, mali to tú gelovú podrážku. Nie, ujo, nie. A 5 eur nemáce? Dobre. Joj, taký veľký som. No, tá už som tu na krývaňu, no, tá fajne, ani tu nie sú moje trámky. Tenisky sme našli, sú u nás na chate Kubáni, príďte. Z krývaňa Jožo Kubáni, tá ja neznám, jak zídzem dolu. Milí diváci, takto to je. Redaktori spravodajstva v pôvodnom znení. Bez titulkov samozrejme, ale mám taký pocit, že či to nie je ešte lepšie. Takto, hej? Tešíme sa, dúfam, že Jožko Kubáni je v poriadku a z toho krývania teda ho zniesli a prišiel tam za tým pánom z tej chaty. Určite, ale tam má gelové podrážky, to je v poriadku. To všetko je. Takže dobre. ďakujeme aj Miškovi Hudákovi a Evelín, aj všetkým zúčastneným a teraz by sme asi mali zavolať človeka, ktorý nám vo svojom pôvodnom znení oznámi meno víťaza v tejto kategórii. No to uvidím, či bude v pôvodnom znení, ale mal by byť programový riaditeľ RTVS. Nie, ja to poviem takto. Riaditeľ sekcie programových služieb Slovenskej televízie. Aha, tak sa mu asi zväčšila vizitka. Tak sa mu predĺžila vizitka, aj výplatná páska. Je to pán Tibor Búza. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Robbie Williams. Dobrý večer, to fajne. Dobrý večer. Teší ma. Čo si povedal? Robbie Williams, nie? Áno, ako Robbie Williams. Vo vedení Slovenskej televízie sú dvaja ľudia, ktorí sa podobajú na dve svetové celebrity. Andy Garcia a Robbie Williams.
Ja som ten krajší. Tak to ste nemali hovoriť, ale veríme, že To bude mať dopad. to bude mať určite. To bude Ale mať to je ešte v pohode, čo výplata. Peniaze nie sú všetko. To je dôležité, že pekní ľudia sú nielen v televízii, ale aj v tom zákulisí, aj v tom vedení. To je podstatné. Zavolám ti niekoho z útrob RTVS? Ja ešte, že my dvaja sme dobrý tu for. však. Áno, áno. Ja, OK, tak. Tak, máte OTA, máte obálku, na obálke je napísané redaktorka TV Spravodajstva. Ja navrhujem, urobme si malú rekapituláciu, pozrieme si ešte raz nominovaných. V kategórii redaktor spravodajstva sú nominovaní Danica Klajnová, Jozef Kubáni, Viktor Vince, Tajako. No. Toto, jak ste to zrobili? Ota získava Jozef Kubáni. Dobrý večer a gratulujeme. Gratulujeme. Pekné trampky. To na mikrofón. Ja by som sa mal teraz asi prihovoriť tou svojou rodnou rečou, tá ja neznám, ale nie je to moja rodná reč, inak nie som východniar, ale snažím sa to naučiť. Miško, ak to poviem zle, tak ma oprav. Ďakujem A už všetkým. Už je zle. Už To je je zle. všetko. To bolo po Tak poľsky. som trochu rozklepaný. Vôbec neviem, čo mám povedať, som na tom podobne ako Aťka, lebo to som naozaj tentokrát už nečakal. A ďakujem všetkým, ktorí poslali hlasy, to sa patrí, ale ja to naozaj zo srdca vám ďakujem a ďakujem všetkým, ktorí nám prajú, ďakujem televízii aj všetkým, ktorí veria našej práci, ďakujem kolegom zo spravodajstva, ďakujem všetkým naozaj zo srdca veľmi. Vážime si to a budeme makať ďalej a ešte ďakujem, zdravím Tatry, ahojte. Nech sa Ďakujeme darí. veľmi pekne, Nech sa vám darí. Tak. Osobnosť televízneho spravodajstva alebo redaktorka spravodajstva, to je kategória, v ktorej zvíťazil Jozef Kubáni.